Zarastený necht bolí a každý krok je utrpenie. Bežné klieštiky sú príliš široké, nedostanú sa hlboko do záhybu a nechty sa pri strihaní štiepia. Vyskúšajte tieto nové ultratenké klieštiky so štíhlou špicatou hlavou. Ľahko preniknú v problému a zarastenú časť odstránia jediným presným cvaknutím. Tenká čepeľ zaisťuje hladký strih bez zasekávania a zostáva dlho ostrá. Extra široké rozovretie si poradí aj s tými najhrubšími nechtami na nohách. Nástroj obsahuje bočný pilník, kovový otočný mechanizmus a špičku na čistenie nečistôt zo záhybov. Celé telo je vyrobené z kvalitnej nerezovej ocele, ktorá je veľmi odolná a nehrdzavie ani vo vlhkom prostredí. Na nákup teraz získate ako darček sklenený pilník pre dokonale hladký a lesklý povrch nechtov. Pokiaľ vás trápia bolestivé zarastené nechty, túto výhodnú ponuku si nenechajte ujsť.